Minister životného prostredia Slovenskej republiky Tomáš Taraba reaguje na incident s medveďom v hoteli Jasnej, kde medveď zautočil na areál počas konferencie dôstojníkov NATO. Incident vyvolal nielen paniku medzi účastníkmi, ale aj širšiu diskusiu o tom, ako efektívne riešiť podobné situácie s divokou zverou v blízkosti ľudských obydlí. Podľa Tomáša Tarabu sa silné reči o vojenských zásahoch proti Rusku a obrane pred externými hrozbami zrazu premenili na zbabelé rozprchnutie sa dôstojníkov NATO do svojich hotelových izieb. Zatiaľ, čo kuchári čelili nečakanej hrozbe. Medveď útočil v hoteli v Jasnej a dôstojníci NATO, ktorí tam mali konferenciu, sa radšej zavreli na izbách a nechali kuchárov držať hlavné dvere. Silácké reči o tom, ako ísť do vojny s Ruskom, sa skončili v hotelových izbách v Jasnej. Podporovatelia Korčoka, Hojsík, Budaj a progresívne Slovensko by mali ísť dôstojníkom na to vysvetliť, že podľa ich politiky medveďom netreba držať dvere. Stačí sa s nimi porozprávať, zanalizovať v kľude, prečo prišli a viesť účinnú terapiu najmä aby z tých šaškární profitovali mimovládky a cicali peniaze. Všetci normálni ostatní vedia, že treba podporiť môj ústavný zákon, na základe ktorého sa umožní polovníkom ochrane prírody, policajtom a správcom národných parkov odstreliť každého medvedia, ktorý sa priblíži na 500 metrov k obydliu, obci alebo mestu, pretože v opačnom prípade vám zostáva už len veriť, že kuchári udržia dvere. Týmto chcem vzdať poklonu týmto hrdinom, aj keď nemajú plnú hruď metálov.